No u nás na Havaji také nemáme, že by si prišiel na hotel tam, lebo tam turizmus prekvíta. To nie je tak, že neprekvíta, to prekvíta. To je tak, že prídeš, nikto sa tebe nič nepýta, ty, že jaký občanský, dáš občanský, ona povie, že nechcem. Vieš, nechce, lebo ona sama chce, aby tie peniaze boli černé. To tam všetko je černé peniaze, to není, že biele peniaze, jak tu. Vieš, to normálne ideš a teraz ona, dojdeš na ten hotel a ty dojdeš takto a vyťahneš občansky, že dobrý deň, že tu, ona, že to schovaj, lebo to by bolo daňové priznanie, my neuznávame na Havaji. To my, to tam v Amerike uznávajú, my sme síce 58. štát Ameriky, ale my neuznávame daňové priznania. To schovaj, tak to vyzeráš, chceš to vidieť? Nie. To si, to není Ďuro? To je Ďuro. Ty máš i občinský. Tak sa našiel. Jej, tak... Aféra strateného preukazu je vyriešená.